O kone sa starajú viac ako o seba. Vyzerá strašné. Mnoho žien sa ťa možno že aj boja. Nejenom ženy. Do tejto premeny som išiel, aby som sa mohol pekne usmiať. Ale veľká zmena si žiada... Dokážeš sa vzdať týchto vlasov napríklad? Aj veľkú obetu. Počkaj, to sme si nedomovili. Strihať vlasy, ne. Sledujte dve neuveriteľné premeny. Myslím, že to bude celkom dobre. V novej časti... Wow. Asi by som ho nespoznal, keby som ho stretla. O 10 rokov mladší. V utorok o 20:30 na Markíze. A už teraz na Vojo.